si nemyslím, že by 30 miliónov stačilo na takúto veľkú halu, ktorá je áno podmienkou na to, aby sme mohli v budúcnosti organizovať veľké majstrovstvá sveta skupiny A. Poviem, že v susednom Česku sa momentálne rozbehli dva projekty veľké, kde v Brne sa stala, myslím, 13-tisícová hala, v Pardubiciach 15-tisícová hala. Takže môžeme uvažovať jedine o nejakej kombinácii a spoločnej nejakej organizácii, možno s nejakým susedným štátom, ale na to, aby sme mohli robiť majstrovstvá sveta, tak bolo by potrebné možno mať nejakú druhú halu niekde, ale toto nie je asi účelom tých 30 miliónov, ktoré nové ministerstvo plánuje použiť a dať do fondu na podporu športu. Vy máte akú predstavu, že ako by ste chceli tie nové zdroje použiť? Je tam, my máme obrovský teda ten infraštruktúrny dlh, kedy infraštruktúra hokejová je v podstate z minulého storočia a nedá sa porovnávať s krajinami, s ktorými my chceme sa porovnávať a s ktorými chceme súťažiť na medzinárodnej úrovni. Napríklad spomeniem, u nás je asi 80 krytých zimných štadiónov. Hovorím, väčšina z nich je v katastrofálnom stave, sú 50 rokov staré. V susednom Česku majú 180 štadiónov, vo Fínsku majú 280 krytých štadiónov. Takže to sú krajiny, s ktorými my chceme súťažiť, ale to množstvo ľadu, ktoré my dokážeme poskytnúť našim hokejistom, aby sa zlepšovali, aby korčulovali, tak je obmedzené a jednak staré haly treba opravovať a potrebujeme, aby sa postavili aj nejaké nové. A čiže aké aj tu sú vaše očakávania, v čom sa to podľa vás zlepší? Tie procesy sa zjednodušia alebo v čom, čo bude ten prínos? No, zásadná vec je tá, že máme, že budeme mať ministerstvo, kde šport bude jednou z dvoch hlavných tém. Nebude niekde na chvoste, na konci, lebo ja chápem, že ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu sú prioritné, školy, učitelia, ktorí štrajkujú, majú nízke platy. Tak rozumiem tomu, že tomu športu sa nikto nevenoval, no ale teraz je najvyšší čas. A ja keď počúvam tie hlasy, že teraz v období, keď nie je ideálna situácia, no povedzte mi, kedy bola na Slovensku ideálna situácia? V období, keď, ja neviem, tri najväčšie nemocnice majú dlh voči sociálnej poisťovni 200 miliónov po niekoľkých odlženiach, kde, ja neviem, rásochy, skelet na rásochách stal 17 miliónov. To je presne taká suma, len jednu vec ešte poviem, to je presne taká suma, ako je posledná výzva fondu na podporu športu, 17 miliónov. Dobre. A ešte poslednú vec, je to pre nás veľmi dôležité a je to dobré z toho dôvodu, že teraz mal fond ročne 20 miliónov. Keď sa navýši o 30, tak budeme mať 50 miliónov. Vieme, že potrebujeme atrakcie, takže budeme sa snažiť identifikovať či už hrady, zámky, či už nejaké kúpeľníctvo, alebo nejaké iné záležitosti. Môžu to byť aj športové podujatia. Športové podujatia sú veľký zdroj zahraničného cestovného ruchu. A tak, jak ste povedali, patria k tomu aj letiska, samozrejme infraštruktúra na to, aby tí ľudia prišli, lebo aktuálne gro toho cestovného ruchu je tvorené krajinami okolo Slovenska. Veľmi ľahko. Viete, pozeráme na Maďarov, koľko Číňanov privážajú a pýtali sme sa, že na základe čoho je to. Proste každý Aziant chce vidieť, kde bola Mária Terézia alebo Sisi. A my sme komunikovali aj so zástupcami Schönbrunnu, aby v tej ceste, kedy prídu do Budapešti, zastali aj v Bratislave, pretože málo kto vie, že je to jedno z dvoch miest, kde bolo najväčší počet korunovaných kráľov. Máme zrekonštruovaný Bratislavský hrad, ale pozrite sa, ako vyzerajú Rusovce, pozrite sa Holič, kde bol Liechtenstein s Máriou Teréziou. Ale to nie len to. Pozrite sa na hrady a zámky. My sme urobili hneď prvý mesiac opatrenia, aby na obnovu hradov a zámkov na starú gotickú cestu išla historicky najväčšia financia. Bavíme sa o jednotnom osvetlení, o jednotnom príbehu tých hradov a zámkov, o spojení, aby ste mali tomu turistovi čo ponúknuť, lebo... Dobre, ale teraz tie samosprávy si začnú pýtať tie peniaze. Oni to vás nie, budú počkajte, informovať o tom, že máme 40 občianskych združení hradov a zámkov, ešte Dano Krajcer to rozbehoval. A myslím si, že sú tu rozbehnuté projekty, ako ktoré by sme nevideli. Pozrite sa, keď idete po diaľnice Beckov, Považskej, vyrastá hrad Korlátko a len treba do toho vniesť systém. Takže tento fond na podporu cestovného ruchu doplní tú infraštruktúru cestovného ruchu. Sekundárne pomôže napríklad s jednotným nasvietením týchto pamiatok, aby sme lákali tých turistov. A ešte sa vrátim k športu. Tam je dôležitá aj pri tej infraštruktúre energetická náročnosť. To znamená jasne adresne používať peniaze pri výstavbách, ale aj pri obnove pamiatok, tak aby nám tu Maďari nechodili rekonštruovať zámky a potom sme rozčúlení, že Viktor Orbán nám tu v Komárne opraví zámok a my pozeráme jak púci, že čo sa to deje. Aký je podiel
súkromníkov na športe, aký je podiel samosprávy na financovaní športu, aký je podiel sponzorov na financovaní športu. A to tiež dnes nemáme konkrétne číslo. My vieme akurát povedať, že 160 miliónov cca ročne ide alebo pôjde z ministerstva športu do jednotlivých zväzov a na jednotlivé podujatia, ale zároveň nevieme, koľko je podiel samosprávy, koľko je podiel sponzorov a iných vecí. Vieme to pri veľkých zväzoch, ktorí to transparentne deklarujú. Tam ten náš podiel sa hýbe niekde okolo 50% celkových rozpočtov týchto veľkých zväzov, ale pri tých malých zväzov je to oveľa viac. To znamená, že určite sú zväzy, ktoré sú naviazané len na príspevok z uznaného športu. Budete robiť nejaký iné turný zoznam? A na to, aby sme dokázali pochopiť tie zväzy, tak s nimi potrebujeme rozprávať a potrebujeme pochopiť, že kde už sú tie kritické fázy, že toto už nie je v poriadku. A takisto potrebujeme rozprávať so samosprávami, lebo tie informácie, hoci tá hala nie, ale dnes bola ďalšia hala niekde v Košiciach, kde hrozí konkurz a kde je zase ohrozené nejaké športovisko. Takže tam budú takisto prebiehať rokovania, aby sa toto nestávalo, lebo nechceme, aby tie športoviska skončili v konkurzoch zavreté, ale chceme, aby sa využívali. My sme presvedčení, že ak idú peniaze zo štátu do nejakého športu, tak bez vyjadrenia zväzu by nemali ísť, pretože to, čo sme požadovali aj pri tých prvých debatách, je pasportizácia, jasná analýza športovisk. Vieme, že niekde sa leda bolo stáva športová hala, kde nie je lokálne, povedzme, volejbalové alebo hádzanárske mužstvo. Musíme zabrániť duplicite. Máme mesta, kde máme 3 športové haly, hokejové štadióny, alebo často rekonštruujeme staré komunistické stavby, kedy pre nás je lacnejšie zbúrať to športovisko a postaviť na zelenej luke. Takže bavili sme sa o tom, aby hlavne si zväzy určili priority, definovali športoviská národného významu, lokálneho významu a potreby, aby sme konečne dospeli k tomu, čo ideme vlastne budovať, pretože nemôžeme prifarovať, povedzme, hokejové tréningové haly len tak starým komunistickým halám a musíme si jasne definovať, čo potrebujeme a potom určiť aj tie priority, aby sme boli schopní organizovať medzinárodné, európske alebo svetové podujatia.